Ponúkame na prenájom moderný a kompletne zariadený byt v novostavbe na ulici Cukrová v Trnave. Mesačný poplatok za prenájom tohto výnimočného bytu je 750 eur, vrátane energií, televízie a internetu. K bytu prislúcha spoločná miestnosť na bicykle, samostatná kopka a vyhradené parkovacie miesto v uzatvorenej garáži v suteréne. Byt nebol ešte obývaný, vonia čistotou a novotou. Pre viac informácií a dohodnutie obhliadky nás prosím kontaktujte.